Pokupoval som si hrozne moc aut v Car Dealership Ticon. Až natoľko veľa, že neviem ani, čo s nimi mám robiť. Tak mi napadlo, že by sme si ich mohli upgradeiť. Takže ako prvé auto by som možno Mazdu Miatu. OK. Toto je taká tá klasická Mazda Miata, ktorú asi poznáme všetci. Akože nič zvláštneho na tej Miate. Pardon, keď takže ma tam není počuť, ale táto Mazda Miata je fakt parádna. Takže z tejto úbohej Mazdy uvidíte niečo, čo ste ešte nevideli. Takže môžeme ísť na upgrady. Takže toto máme klasickú Miatu, ale my s nej urobíme niečo parádne. Takže farbu je jedno, ako budete mať. Mne sa napríklad páči táto červená. Potom, ako kolesa si dáme tieto pekné, tieto extra low si musíme dať. A potom náhodou, keď chcete, tak žiaden spoiler ani nemusíte mať, lebo tá Miata vyzerá aj tak už sama o sebe dobre. Potom, teraz som vám trošku odhalil tú Miatu. Si dáte boom. Keď máte peniaze, čo ja momentálne nemám, tak si kúpite toto presne. OK, takže jak tak, mám podaktoré peniaze získané, lebo chápete ma, akože snažím sa tu aspoň dačo našetriť a my sa môžeme pustiť do robenia Miaty. OK, takže ešte som sa rozhodol, že si asi zmeníme takto farbu na tej Miate na bielu, lebo a toto by sme si mohli na takú tmavú alebo na nejakú červenú zmeniť. To vyzerá cool docela. Ale hlavné je tento motor. Takže boom. Tento race upgrade za 39 000. Joj, to bolí. Za 23 000 turbo. Tires za 6 000. Tieto race upgrade. Tieto brzdy za 14 350. Výborne. Tak. A potom ešte by sa ho nám hodilo, keby sme mali konkrétne, teraz neviem ktoré, ale asi toto, dobre. Tieto ADV tu dole kupujeme. A teraz nám Miata vyzerá takto. Potom by sme si mohli, ja som nechťac prehodil kolesa, hej. Takto to chceme. Potom túto by sme si mohli trošku nahnúť kolieska, ale fakt len o maličko. Takže asi nejako takto, čo vyzerá fakt cool. A dajte si to na 5 stupňov, dajme tomu. To je si myslím ideálne. OK. Čo toto? OK, toto je zasúvanie, toto si to dajme na takých 40 mm. To tam pasuje úplne. Takto, 40. OK. A teraz, toto je výška, takže si to dajme ešte takto na nejaké to minus 30. To vyzerá pekne docela. A teraz ide odhalenie Miaty. Miatu odhalím o 3, 2, 1, boom. Áno, takže táto Miata je fakt pekná. Pokiaľ sa vám páči, tak aj vy by ste si takú mohli dať. Lebo akože je pekná, keď si dojdete do nej, tak zistíte, že je aj docela rýchla. Aj keď sa to nezdá a není ma tu skoro počuť ani, možno, tak si myslím, že je to fakt v pohode. Teraz si upgradíme túto Mazdu RX-7, ktorá vyzerá docela pekne. Dobre, už mám upgradené a ne, toto je len sranda. Jasné, že toto je auto, ktoré je z Class 2 a stojí 108 000 a táto Mazda, ktorá je tu niekde dole, stojí len 34 000, takže pokiaľ si sa nedal nachytať, tak daj like. OK, ideme na samotné upgrady, takže ako prvé by som jej dal asi nejakú peknú farbu, ktorá sa na ňu bude šiknúť. Asi nejakú oranžovú, boom.
OK. Kolesa by sme jej mohli dať nejaké, ani neviem jaké moc, ale tie oranžové, takéto nejaké tmavšie oranžové by sa tam fakt šikli. A nejaké to tie brzdové kotúče. Potom, ako ďalšia zásadná vec je dodať jak inak péry extra low. To je predsa hlavné. A teraz by ste asi mali dať tento spoiler. Hneď ten prvý custom 1. Potom body kit. Dáte si presne tento za 25 000. Áno, vyzerá cool a aj mne sa páči. Potom si toto jak inak dáte na takú pečku. To je tiež dosť dobré. Pečka. OK. Potom dobre, takže potom minus 40 toto by sme si mohli dať na takú nulku, klasickú. OK, a výška bude asi takáto minus 10 mm. Čo je jak tak v pohode výška. A za chvíľku ešte bude reveal, takže tieto moje favorit kolesa si dajte. A reveal bude... Odhalím Mazdu o 3, 2, 1, áno, boom, takto vyzerá tá Mazda. Je dosť parádna a keď chcete, tak si do nej môžete dať nejaký lepší motor, ako ja. Ľudia, ešte sa mi moc tak nepáčili tie kolesa, takže si ich dáme presne do tejto farby, do defaultnej a hneď je tá Mazda krajšia. Dajte like, pokiaľ sa vám tieto auta páčili. Odber, pokiaľ chcete vidieť ďalší diel, part 2. Ja sa s vami lúčim a ahojky!